Kedy si povedal, že OK, že idem sa vydať tou trénerskou cestou, že kedy prišiel ten zlom? Predstavu máš byť, že chceš byť tréner. Teraz je otázka toho, či ťa niekto zoberie. Na Slovensku možno 2-3 kluby sú také, kde reálne môžeš rozmýšľať aj na niečím smerom do budúcna. Myslíš, že tí chalani sa pripravujú dostatočne na ten život po kariére? Ja si myslím, že úplne sa na to pripraviť asi nedá. Jak vnímaš mladých hráčov? Možno keď si spomenieš ty, že keď si ty prišiel do Ačka, dajme tomu, hej, keď si bol mladý 18-ročný hráč a teraz možno tá generácia, trošku, že čo tam vidíš, aké rozdiely? Tak je to úplne iná generácia, áno. Počúvam z rôznych strán, že veľakrát sú tí chalani úplne že strátení, že nevedia tiež, že úplne že čo. Dneska veľa z tej generácie tých mladých hráčov si myslí, že bez toho, aby niečo investovali, chcú niečo čo naspäť. A ten futbal extrémne napreduje. Ja myslím, že dneska, keď trošku v úvodzovkách zaspíš nejakú tú dobu, už sa to potom ťažšie dobieha. Myslíš si, že možno aj v dnešnom futbale sa vytráca taká vášeň futbalu a že trošku to ako keby sa preklapa do takého biznisu? Sponzor tohto podcastu je grippower.com. Značka zameraná na futbalové vybavenie, funkčné doplnky a kvalitnú regeneráciu pre športovcov. Moje meno je Denis Jančo, som bývalý profesionálny futbalista, dnes podnikateľ, spoluvlastním značku Grippower a v tomto podcaste prepájam šport, zdravie a biznis. Mojím dnešným hosťom je Peter Kleštík, bývalý profesionálny futbalista, dlhoročný hráč AS Trenčín a kapitán tímu, ktorý získal historické double. Po ukončení hráčskej kariéry plynulo prešiel do trénerského prostredia a aktuálne pôsobí ako asistent trénera v AS Trenčín. Klešťo, vítaj. Ďakujem veľmi pekne, ahojte. Dobre, Klešťo. My máme tiež spoločnú trošku históriu. Keď som ja pôsobil v AS Trenčín, akože v mládeži a postupne som sa nejak dostával k Ačku, som mal približne nejakých 17-18 rokov, takže mladé ucho. Nejak som postupne pričuchol ku kabíne Ačka. No a pamätám si, že ty si bol vlastne vtedy v podstate líder tímu, kapitán si tam bol. Jak si aj ty spomínaš na toto obdobie, toho obdobia double, keď sa spravilo aj vlastne dvakrát po sebe, že keď takto spätne, jak za tým ty spomínaš? Tak tie spomienky sú určite pozitívne, pretože tie pozitívne pocity prinieslo vlastne ten zisk toho titulu a taktiež aj zisk pohára. Podarilo sa na to, dá sa povedať, dvakrát po sebe a dve také rozličné cesty toho titulu boli. Dá sa povedať, že ten prvý titul prišiel tak v priebehu tej sezóny, a myslím si, že je rozdiel v tom druhom titule, lebo v tom, že my sme vlastne chytili ten začiatok tej sezóny vlastne po nejakých tých odchodoch tých hráčov. Po tej prvej majstrovskej sezóne možno prišli nejaké pochybnosti, že tá kvalita toho mužstva či bude rovnaká. Myslím si, že tam sa nám to podarilo naštartovať hlavne na začiatku tej sezóny, kde sme vlastne zvládli úvodných 5 kôl, keď sme hrali 5 zápasov vonku. A tam dá sa povedať, že sa zlomil ten titul, ale tie spomienky sú fajn. Bolo to opreté o tímovosť a určite to bolo opreté o to, že tu bola nesmierna individuálna kvalita tých hráčov. Ja si práve pamätám, že vždycky vlastne aj v Trenčíne a v podstate je to skoro aj doteraz, že je veľký prievan tých hráčov, aj či už každý rok, ale niekedy aj každého pol roka. Vlastne a to, čo si presne povedal, že pre mňa bolo ako keby, no nie že zázrak, ale bolo to akože zaujímavé, že sa pretočilo toľko hráčov a ja si pamätám, že ľudia boli aj skeptickí. Nedá mi nespomenúť si na Ryana Kulajka, ktorý keď prišiel, tak viem, že ľudia ho kritizovali, ale potom na neho nedali dopustiť, si pamätám. Tak aj pri tej obmene hráčov to muselo byť ako keby náročné aj sa adaptovať, aj chalani vlastne celkovo, aj ty keď si bol ako kapitán, nie? Takže vlastne aby si to nejako dal dokopy a vlastne do tej druhej sezóny si išiel, alebo išli ste s tým, že by ste mohli získať zase titul, alebo ako si to ty vnímal vtedy? Tak súhlasím s tým, že a hlavne je tu strašne veľa národností, čo je pre tú šatňu, ale takisto aj pre trénera trošku zložitejšie. A pamätám si, že v tej dobe vlastne boli také, dá sa povedať, nechcel by som nazvať skupinky, ale bolo to tak, že ja som viac menej reagoval na tú slovenskú skupinu. Ryan Kolvarik mal na starosti, dá sa povedať, tých chalanov z Holandska a z iných krajín a Ibrahim Rabiu riešil viac menej tých hráčov z Afriky. A bolo to o tom, že keď bol nejaký problém v šatni alebo niečo, tak my traja, dá sa povedať, že sme si to vždycky nejako usmernili, ukaučovali, vyriešili. Keď bolo treba, riešili sme niečo spoločne s trénerom a pre mňa to bolo veľmi dôležitá a dobrá skúsenosť v tom, že sa to dalo riešiť aj týmto spôsobom. A
jasné je to dané v Trenčine tým, že tá obmena hráčov je veľká. Ale za mňa, čo bolo najdôležitejšie, je ten proces toho všetkého. Áno, že ten klub pracoval v nejakom procese, veril nejakej ceste, verí nejakej filozofii daného toho futbalu a ten proces príjme tých hráčov rýchlejšie, ako keď sa stále adaptuješ na niečo nové, že ten tréningový proces bol nejaký zachovaný. Aj keď prišlo k obmene toho trénera, tak Maťo Ševela pokračoval na prácu trénera Gulu, ktorá bola nejaká nastavená a dá sa povedať, že to bol taký základ toho úspechu, že už to bolo dlhodobejšie nabudované nejaké veci a keď prišlo aj tej obmene hráča, tí hráči boli rýchlejšie adaptovaní v tom a určite boli pochybnosti, s ktorými sa stretávame každý deň, áno, možno aj pre tú šatňu, ale ako som hovoril, že ten kľúč k tomu druhému úspechu viedol hlavne v tom začiatku sezóny, kde to mužstvo nadobudlo takú silu, že si jasne povedalo, že poďme znova bojovať o tie najvyššie priečky. A vlastne teraz si sa dostal aj na trénerskú pozíciu, ale zaujíma ma, že jak si vnímal vtedy, vlastne presne ak si povedal, Aďo Gula urobil nejaký základ, to je dôležité si myslím, že podotknúť a Maťo Ševela podľa mňa veľmi dobre na to nadviazal ako tréner a možno vnímal si nejaký rozdiel medzi nimi, keď si tak spomenieš spätne, že alebo aké boli nejaké také rozdiely, že ako trénersky? Tak myslím, že každý ten tréner je iný, každý tréner pridá niečo do toho svojho, čo je jemu vlastnejšie alebo v čo on verí viac, ale dôležité bolo to, že sa zachoval, dá sa povedať, ten herný štýl nejaký. Aj ten tréningový proces bol približne rovnaký, možno s nejakou obmenou tých cvičení, ale hlavne obidva títo tréneri boli osobnosti, áno, proste vedeli si tú kabínu pritiahnuť na svoju stranu a tá kabína išla proste za nimi. Možno už v tom čase, keď si bol trošku starší alebo tak, že už ten vek ti išiel, tak vnímal si ich ako trénerov, alebo že možno už si ich navnímaval postupne? Akože možno aj ty, že by si niečo akože do toho zobral, do tej svojej trénerskej kariéry? Tak ja si myslím, že Aďo Gulo ma ovplyvnil veľa, áno, aj spolu so svojím realizačným tímom, pretože priniesol alebo ukázal takú tú cestu profi futbalistu, áno, že to není iba o tom, čo robíš na ihrisku a príde, že prezleče sa, odtrenuješ si, ale ten futbal je životný štýl, áno. Akú stravu máš, aký pitný režim máš, aké vitamíny, aké proteíny a v tomto on bol človek, ktorý mňa veľmi ovplyvnil v tomto ponímaní toho celkového futbalu, áno, a toho životného štýlu. Čiže to bola taká cesta, kde sa to aj vo mne nejako zlomilo tá profi kariéra, že možno dovtedy, mladý chalan, že si to tak neuvedomoval, ale taktiež nebol som nejaký extrémne starý na to, keď Aďo Gula prišiel a toto sa tak vo mne zlomilo a o tomto som začal uvažovať, ale ako ja som za celú tú svoju profi kariéru mal fakt šťastie na trénerov a z každého toho trénera som sa snažil si niečo zobrať. Áno, nevedel som vo veku 20-25 rokov, že možno pôjdem trénerskou kariérou. Jasné. Ale niekde takom v pozadí som to mal, vnímal som to správanie, ten tréningový proces, ten herný štýl a tieto veci a vždy som čerpal to, že od každého som sa snažil niečo si zobrať. Kedy si povedal, že že idem sa vydať tou trénerskou cestou, že kedy prišiel ten zlom? Tak ono je to aj o tom, že ty môžeš niečo chcieť byť, áno. Ty možno predstavu máš byť, že chceš byť tréner. Teraz je otázka toho, či ťa niekto zoberie. A či ti to bude stať za to, či ťa to uživí, čo ti to prinesie, áno. Ako tá vízia toho bola, vedel som, že chcem ostať proste niekde vo futbale. Pretože dá sa povedať, že tých 20 rokov je v nejakej bubline, v ktorej stále žiješ, možno nevnímaš to okolie, nevnímaš tie veci a si do toho zahltený. A vedel som, že by som chcel zostať pri futbale, ale taktiež je otázka toho, kde, čo. Až prišiel taký zlom, dá sa povedať, v tom, že ako som odišiel z Trenčína, bol som rok v Česku, prišiel COVID, ktorý mňa ako ovplyvnil veľa z pohľadu toho, kde som začal uvažovať nad tým, čo ďalej. Áno. Boli tie možnosti aj ísť pokračovať ešte smerom niekde, ísť sa, poviem príklad, do Rakúska, nižšiu súťaž. Jasné. Niekde na Slovensku, ale čo potom? Ten organizmus nevydrží možno do 45-ky hrať futbal na takej úrovni, aby si s tým zarobil. Vtedy prišla taká myšlienka podporená s tým, dlhé odlúčenie od rodiny. Áno, narodila sa mi, dá sa povedať, dcera, mala pol roka a ja som odišiel do Čiech a po 2 mesiacoch prišla táto covid doba, čiže ja som bol 4 mesiace, dá sa povedať, bez nich.
Že zavretý, hej. A tam som začal vlastne v tej Příbrami som začal tak trošku uvažovať nad tým, čo ďalej. Ten COVID, keď si spomenul, že vtedy sa to zlomilo, tak musím povedať, že vtedy sa to zlomilo aj trošku ako keby v nás. Toto, čo sme začali robiť, tak bol presne covidový rok. Pamätám si, bola tá pauza, leto a po lete vlastne. Ja som mal spoluhráča, prišiel za mnou s tým, že my sme sa veľakrát bavili, keď sme sedeli na kávu, však chodíš, vieš, klasika futbalisti, tak sme debatovali, ale vždycky som k niečomu, keby, že hovorím si, že možno niečo skúsiť a tak ďalej. Ale nevedel som čo, ale vždycky ma to nejak lákalo, že niečo vyskúšať, nejaký biznis možno alebo niečo proste. Vtedy on prišiel s nejakým nápadom, že on hovorí, že niečo má, nejaké rukavice a tak ďalej a v podstate vtedy to začalo. Takže to som chcel len nadviazať na to, že vtedy bol aj pre mňa taký zlomový rok, aj keď som bol možno mladší, hej, bolo to v tom inom veku. Proste tam sa to tak lámalo a vlastne odtedy som začal rozmýšľať aj o tom, že čo po kariére. A tým som chcel vlastne aj plynule nejak prejsť, že myslíš, že tí chalani sa pripravujú dostatočne na ten život po kariére? Ja si myslím, že úplne sa na to pripraviť asi nedá, áno, ale myslím si, že je to dosť aj podceňovaná vec na Slovensku, že možno aj individuálne, že si nejaké veci študovať, nejako sa správať, nejako sa predpripravovať, aj čo sa týka financií, aj možno mať nejakú takú víziu toho, čo chcem robiť možno ďalej. A je to taktiež podľa mňa aj podceňované takou skupinou, že je strašne málo nejakých takých vzdelávaní, čo sa týka týchto vecí, lebo určite to nie je jednoduchý prechod, aj keď je závislý od strašne veľa okolností, ale myslím si, že je to dosť podceňovaná taká téma a myslím si, že tí mladí hráči alebo tí hráči, ktorí sú v takomto veku, si myslím, že ešte neuvažujú na tom. Ja som bol taktiež, nebol som iný, bol som taký istý, že teraz mám možno 10 rokov pred sebou tú kariéru, lenže v tej profesionálnej kariére nikdy nevieš, príde ti nejaké zranenie alebo niečo a zrazu sa ti úplne všetko zmení a otázka je toho, alebo obrovská pomoc je v tom, keď si na to nejak predpripravený. Áno. Že to je veľmi dôležité byť už na to predpripravený na túto vec, ale myslím si, že je veľmi podceňovaná, čo sa týka aspoň tejto časti, alebo čo sa týka Slovenska ako celkovo krajiny, keď zoberiem. A Erik Grendel mi povedal, že on si nevedel predstaviť, že čo bude ako robiť, že na trhu práce vlastne po 20-25 rokoch profesionálneho futbalu, ale že aj z tej finančnej stránky, že to veľakrát býva, však vieme, ako to je medzi futbalistami, z tohto pohľadu vieme, ako to býva. Podľa mňa by bolo fajn, keby sa trošku na tom pracuje po tej kariére, vieš, že by už počas tej kariéry boli viac vzdelávaní tí hráči, vieš, keby. Tak s týmto súhlasím, možno, že je to určite nejaká aj zmena v nejakom systéme tejto krajiny a sú zase veci, ktoré človek vie ovplyvniť. Dneska je to, dá sa povedať, aj obrovské množstvo tých finančných poradcov. Áno, znova je otázka toho, čomu dôverujem a čomu nedôverujem, lebo niektorí ľudia sú takí, keď možno cítia, že máš vyšší počet peňazí. Je to presne o tom, veriť tým správnym ľuďom v tomto, ale ja si myslím, že je to ako dôležitá vec si odkladať určite nejaké financie. S tým súhlasím a taktiež je to aj o nejakom tom vzdelávaní. Počúvam z rôznych strán, že veľakrát sú tí chalani úplne že strátení, že nevedia tiež, že úplne že čo, ale OK, je to asi tak, no proste sme futbalisti, je to také špecifické povolanie. Bolo by super možno, keby nejak, presne, že to nejak nastavené možno, či už že hovorím, nejak majú nejaké to sporenie, že majú tú rentu potom tí futbalisti alebo niečo, že nech to majú jednoduchšie možno po tej kariére, keď niekto nad tým nerozmýšľa už počas tej kariéry, vieš, že toto ako... Tak ono sú to veci, podľa mňa, ktoré sú aj ovplyvnené tým vývojom. Áno, je to o tom, máš rodinu, nemáš rodinu, si stále sám, nie si sám, máš hypotéku, nemáš hypotéku, máš takýto výdaj, máš takýto príjem. Áno, že určite nie je to jednoduché. Ja viem, že ten zlom potom príde po tej kariére, lebo si bol v tej bubline, bol si zvyknutý na nejaký ten štandard. Presne a teraz, kde viem ušetriť, kde neviem ušetriť a celý život toľko peňazí alebo celú tú kariéru zarábať nebudeš. Otázka je toho, OK, dostaneš sa do zahraničia, zarobíš si peniaze, ale na Slovensku možno poviem tak, že keď stráviš celú kariéru, možno 2-3 kluby sú také, kde reálne môžeš rozmýšľať aj na niečím smerom do budúcna. Ale tak ty si, myslím, že ten prechod pomerne rýchlo zvládol podľa mňa. Ty si vlastne prišiel do Trenčína, keď ťa pán Rybníček oslovil, tak ty si vtedy prišiel bol si na pozícii niečo ako videoanalytik, ak myslím, ako mám správnu informáciu. Jak sa ti možno pracovalo aj na tejto pozícii? Tak áno, bolo to aj spôsobené tým, že ja som, dá sa povedať, ešte len dokončoval licenciu B. Áno.
Okay. Ja som, dá sa povedať, študoval aj licenciu C, trénersku, to bola ešte počas kariéry. A taktiež začal som študovať licenciu B, ale musel som ju prerušiť tým, že vlastne som skončil v zime v Trenčine a začal som v lete študovať, bol to ročný cyklus, alebo 9 mesiačný, teraz už neviem presne, čiže ja som ju prerušil a tým pádom som ju ešte nemal. Čiže potreboval som si v prvom momente dokončiť tú B-čkovú licenciu, mať nejakú prax a potom ísť na A-čkovú licenciu, čiže bola tam možnosť ísť z toho, robiť priačku, dá sa povedať, pomáhať nejako v tréningovom procese, plus riešiť nejakú takú databázu, nejaké analýzy a tieto veci. A to bol, dá sa povedať, môj začiatok a možno aj moje šťastie tým, že som si týmto prešiel. Že dá sa povedať, využívam to dodnes ako tréner a už som bol v tom zbehlejší, ako keby možno hneď naskočím na tú prácu hneď trénera a vyslovene by si bol zameraný ako tréner. Aj keď dneska tá práca toho trénera obnáša aj tie veci, ktoré, dá sa povedať, sú aj v tej analýzach a týchto veciach, ale bolo to, dá sa povedať, pre mňa spojené aj s pomáhaním na ihrisku, ale taktiež aj s nejakým takýmto vyhodnocovaním týchto vecí. Povedz mi, aká je tá realita toho, keď si v tom realizačnom týme, trošku oproti tomu hráčovi, čo sa ti tak najviac zmenilo? Prepáč, že ťa ruším, ale ak ťa tieto podcasty bavia, budem veľmi rád, ak mi dáš like, komentár alebo odber. Veľmi mi tým pomôžeš posúvať tento podcast ďalej. A hlavne podľa mňa je veľký rozdiel v tom, že keď si hráč, prídeš na štadión, áno, urobíš si nejakú prípravu na tréning, absolvuješ tréningovú jednotku. Jasné. A po tréningovej jednotke nejakú regeneráciu a týmto pre teba padá. Čo sa týka trénerského, v tom je asi najvyšší rozdiel. Tam musíš riešiť prípravu na tréning, dá sa povedať nejak odkaučovať ten tréning, odviesť ten tréning, po tréningu znova nejaká analýza tréningu, analýza zápasu, analýza možno ďalšieho supera a veci. Čiže reálne stráviš skoro celý deň na tom štadióne, pokiaľ to chceš robiť OK, áno? Lebo taktiež, čo do toho investuješ, to môžeš od toho očakávať potom naspäť. Čiže je asi najväčší rozdiel je v tomto, kdežto vlastne ten hráč má nejaký taký väčší fyzický výdaj a ten tréner má podľa mňa väčší taký, určite aj fyzicky, ale je to viacej o takej hlave a o takom mentálnom a psychickom nastavení ako až o tom fyzične, ako v tom, keď si bol hráč. Keď je niekto hráč a v podstate prejde do toho trénerstva, tak vlastne tam sa mu ako keby nejak neulaví alebo neulahčí, že bude mať toho menej, ale práve že ešte viac je toho a vlastne absolvuješ takisto aj tie cesty, aj všetko s tým mužstvom, čiže v princípe máš viac práce ešte, nie? Alebo viac si ešte tomu futbalu tak oddaný, nie? Áno, tak je to. Čo sa týka časovo, určite je to náročnejšie ako hráč, pretože tráviš viacej toho času na štadióne, ako keďže si bol hráč, ale áno, dneska sú dostupné tie analýzy, dneska sú natáčané, dá sa povedať, všetky tréningy a už je to o tom iba o tebe ako o trénerovi, áno. Chceš si to pozrieť, nechceš si to pozrieť. Možno na tom štadióne nemusíš byť až toľko, keď si to vieš niekde urobiť doma. Čo máš také, že v tom trénerstve ťa úplne že najviac keby baví, alebo v tom sa úplne vidíš najviac ako keby doma? Tak myslím, že nedá sa asi vypichnúť úplne jedna vec, áno, lebo je to fakt, že komplex veľa vecí a ten futbal extrémne napreduje, áno, ide rok čo rok, sú iné veci, iné metódy, inak sa riešia veci a myslím, že dneska, keď trošku v úvodzovkách zaspíš nejakú tú dobu, už sa to potom ťažšie dobieha, čiže ako je to komplexná práca, áno, či už je to coachingovo na ihrisku, je to príprava na zápas, analýzy zápasov, čiže je to komplexná práca, je tam ťažko, aspoň pre mňa osobne je ťažko niečo vypichnúť jednu vec. Čo sa týka možno nejakého takého tlaku, jak to vnímaš, ako keď si bol hráč a teraz ako tréner, aj keď asistent, dajme tomu, že možno nemáš akože tú zodpovednosť ako hlavný tréner, má samozrejme veľkú zodpovednosť, ale že jak to vnímaš z pohľadu tlaku? Tak už ja si myslím, že najvyšší tlak je na hlavného trénera, áno. Potom je možno na tých asistentov a potom je až na hráčov, ale teraz je otázka toho, čo je tlak a ako ten tlak vnímať, alebo do akej možnosti si pripúšťať ten tlak, áno, že OK, verím nejakej práci, verím tomu, čo robím a určite možno tie výsledky neprichádzajú v tom ono. Potom už je to o tom osobne si zobrať a vyhodnotiť, čo je tlak, áno, že do akej miery si ho môžeš zobrať, do akej miery nie. A pre mňa je tam dôležité, čo sa týka tohto, práca možno v nejakom procese, áno, že mám nejak nastavené veci a verím tým veciam, aj keď
možno 1, 2, 3 neúspešné výsledky ťa neodradia od toho, aj keď je to veľmi zložité, ale myslím si, že veľmi dôležité pracovať na tejto veci, pretože ja viem, príde 2 prehraté zápasy a už tí ľudia, už to okolie ťa vníma úplne inak, pozerá na niečo, ale ty si v tom dennodennom kontakte, ja viem, že tých ľudí z okolia fanúšikov zaujíma to, čo je v daný deň, v daný zápas. Áno. Oni nevnímajú, alebo neberú, alebo ich nezaujíma reálne to, čo ty trénuješ. A tam je pre mňa veľmi dôležité to si vyhodnotiť ten proces. Áno, dneska som v tomto stave a dneska mám niečo za sebou, mám niečo pred sebou a som v danom momente vyhodnotiť si to, v akej situácii sa nachádzam a potom pracovať s tým tlakom, áno, lebo myslím si, že čím viac sa ty ako osobne do toho tlaku dostaneš, tým už je to potom zložitejšie. Tak ako tréner sa vieš asi dostať pod taký možno a už tie rozhodovania nie sú také čisté, nie? Že čistú hlavu má, to je dôležité. Tak za mňa je to veľmi dôležitá práca, ale veľmi dlhodobá práca, áno, na tejto mentálnej stránke dneska sú k dispozícii aj mentálni tréneri. Ja si myslím, že aj niektorí hráči to využívajú. Áno. A myslím si, že je veľmi dôležité, pretože tá hlava ovplyvňuje veľmi veľa, tak ako výkon aj futbalistov, aj trénerov, ale myslím si, že aj celkovo výkon tých ľudí, ktorí pracujú aj v normálnom zamestnaní, že je veľmi dôležité nastavenie tej hlavy, pretože ty fyzično vieš nejako reálne dobehnúť alebo vieš niečo natrénovať, ale pokiaľ nemáš čistú hlavu, tak ten tréningový proces je buď spomalený, alebo má možno viacej negatívny vplyv ako pozitívny vplyv na to. Dneska je trošku iná aj doba, sa to tak nejak posúva ten tlak aj možno niekedy veľakrát z okolia rôzne je, takže akože tiež to nie je podľa mňa hanba, že keď niekto využíva, hovorím, toho mentálneho kouča alebo proste, že nájde tieto služby, takže myslím, že je to úplne OK. A zaujíma ma aj to, že jak vnímaš mladých hráčov, možno keď si spomenieš ty, že keď si ty prišiel do Ačka, dajme tomu, hej, keď si bol mladý 18-ročný hráč a teraz možno tá generácia, trošku, že čo tam vidíš, aké rozdiely? Tak je to úplne iná generácia, áno, s tým sa asi zhodneme všetci, že je to úplne iná generácia ľudia. Myslím si, že už je to možno aj v nejakých takých cykloch ročných, dvojročných. Že už to nie je 10 rokov, nie? Ja už to vidím sám na svojich deťoch, áno, že každé to dieťa je iné. A je to veľký rozdiel oproti tomu, že dneska možno fakt aj tá mladšia generácia je málo takých typov hráčov, takých charakterov, ktoré proste idú tvrdou prácou, áno. Že dneska veľa z tej generácie tých mladých hráčov si myslí, že bez toho, aby niečo investovali, chcú niečo čo náspäť. A v tomto ja vidím taký najväčší posun v tom, že predtým, alebo aspoň mne to tak prišlo, že bolo viacej mladých hráčov, ktorí boli viacej hladní. Dneska, že je taký ako keby komfortnejší ten život, áno. Ale myslím si, že ho prinášame aj my. Určite, jasné. Aj my už tie deti prinášame do nejakého väčšieho komfortu, áno. Ja si neviem dneska predstaviť, že by som ja poslal môjho 11-ročného syna na bicykli odtiaľto na tréning na štadión. Jasné. Do Trenčína. No 20-30 rokov dozadu by to bolo normálne. Kdežto ja som v 8 rokoch sadol na bicykel a išiel som 8 km po hlavnej ceste na tréning a 8 km naspäť, áno. Dneska sa stretávam s tým, že tí mladí hráči majú strašne svoju proste pravdu, svoju predstavu o tom a aj svoj názor a málo kedy si vypočujú ten názor iných a určite to pochopia časom a to je na tomto zložitejšie, že tí hráči si možno myslia, že tým chceš niečo zle alebo nejak inak, ale ja som taktiež na veľa vecí prišiel ako hráč až starší a potom som si povedal, keby som toto vedel v 20 rokoch, no len slovíčko keby neexistuje. Jasné, už ja som bol taká mäkšia generácia, by som povedal, alebo jak to povedať, hej, ale zase títo chalani ešte, čo sú teraz mladší, tak zase to iné. Mladí chalani, 17-roční proste hrajú úplne, že top futbal vrcholový, proste ja neviem, ja mala takýto, že pre mňa to je až také nepredstaviteľné niekedy, že ja keď si spomeniem, že ja keď som mal 16-17, tak ja som bol rád, nie že rád, ale že v podstate, že keď som trénoval s tými Ačkármi, tak to bolo pre mňa, že že ty kokos, že kde som, hej, že na tom najvyššom nejakom leveli, alebo hej, že to je mužský futbal a oni proste dneska normálne hrajú, tam hrali Ligu majstrov v finále, alebo ja neviem, proste tie najväčšie zápasy.
že toto sa veľmi posunulo akože v tom futbale, že aj veľa hráčov presne je predávaných a takto a možno tí chalani aj sa vidia tam, jak sme spomínali, že nie je to možno niekedy trošku až na škodu, ako keby toto? Tak podľa mňa toto je asi na nejakú takú väčšiu polemiku toho, áno, že či je to na škodu alebo nie je to na škodu, no je taký trend, áno. Dneska je to možné, že to je trend, možno tí hráči po tých 20 rokov sú zaujímavejší pre tie kluby, pretože asi dneska je ten šport dá sa povedať v takom balanci aj s biznisom, áno. To že to potrebuješ mať nejakú kvalitu tých hráčov a čím je mladší, tak vieš, že v úvodzovkách môžeš z toho z pohľadu biznisu vyťažiť viacej. Takí hráči ako je možno Jamal alebo Tito ti vyskočia, áno. Teraz je otázka toho, či je na škodu to, že ich je, že už sú tam, alebo či nie je na škodu to, že by ich malo byť viac. Áno, že toto je podľa mňa taká polemika toho a to je presne tom, že určitým spôsobom je to biznis, kde ten futbal smeruje, určitým spôsobom je to znova niečo, čo ti možno niečo berie ako skúsenejšiemu hráčovi, alebo oni dneska možno v 20 rokoch sú ďaleko skúsenejší, vyhratejší tí hráči, ako si zasa 25. Čiže toto dá sa povedať, že má všetko nejaké svoje plusy aj minusy. Je ťažko povedať, ktorá vec je správna, no. Ale určite sa ten futbal tlačí, čo do nižšieho, akože čo nižší vek už nastupuje, dá sa povedať, že v tej líge slovenskej, líge majstrov dneska vidíme už aj v reprezentáciách celkovo, že sú niektoré reprezentácie, ktoré majú ešte aj hráčov, ktorí môžu hrať za 21, ale už sú dneska váčku, čiže ono je to celkovo, myslím si, že taký trend momentálne toho futbalu, určite to spôsobené aj tým, že ten futbal išiel ďaleko viac do rýchlosti aj do týchto vecí, čiže je to spôsobené, myslím si, že aj tým vývojom. Ako dôležitá vlastne tá kabína, aj tá disciplína, možno aj nejaký charakter tej kabíny, že ak je to dôležité aj pre trénera alebo pre ten trénerský realizačný tím? Tak myslím, že základom všetkého je disciplína. To pre mňa je alfa omega toho. Či už šatni, či už na ihrisku, či už mimo šatne a to všetko sa odvíja od disciplíny. Áno, to je podľa mňa taký, pre mňa osobne jeden z najdôležitejších faktorov. Taktiež aj charakter, s tým súhlasím. Myslím, že dnes má tréner trošičku zložitejšiu prácu v tom, že to tí lídri sa nám trošku vytracajú celkovo z toho futbalu. Možno, že je to aj spôsobené tým, že dneska už aj v tých mládežnických kategóriách alebo v tých nižších kategóriách už je to možno viacej smerované do nejakej taktiky, áno, do nejakých takýchto taktických vecí, že nám trošku ako keby odchádza taký individuálny rozvoj tých hráčov aj z pohľadu týchto vlastností, týchto charakterov, že už sú viacej tí hráči zameraní na nejaké taktické veci, ako na taký ten individuálny rozvoj. Keď chcem byť líder a musím byť ten líder, lebo ten tréner to potrebuje, musím to v prvom rade ukázať na ihrisku, áno. A určite potom mimo ihriska to správanie, keď je nejaký problém, aby som sa postavil a riešil som to. Možno nájsť si viacej takých chalanov, čo sa týka tej šatne, ale myslím si, že dneska to má tréner ďaleko ťažšie, ako to mali možno tréneri, keď sme boli my tá generácia tých hráčov z pohľadu nejakého takéhoto líderstva. A dneska veľakrát ešte, keď spomínaš tých lídrov, bývajú aj mladí chalani, kapitáni v podstate, hej, že ja neviem, koľko môžu mať rokov, 25 možno, alebo tak, že dokáže ten chalan splniť, alebo ten hráč pozíciu toho lídra? Viem, že si povedal, že dôležité pre teba, aby na ihrisku bol, ale vieš, ako aj tá kabína mal nejaký rešpekt a tak ďalej, že možno jak toto vnímaš? Pre mňa osobne nie je vek dôležitý, áno. Že to musí byť niekto skúsený, to pre mňa nie je. Máš 18 rokov, asi líder, vidím, ako sa správaš, vidím, ako funguješ na ihrisku, mimo ihriska, aký máš vplyv na tú kabinu, ako vyzeráš na ihrisku. Pre mňa, či je líder 18-ročný alebo 20-ročný, ja v tom osobne problém nejaký nevidím, že by to mal byť niekto skúsený. Myslím, dôležitá je komunikácia aj s tým skúsenejším borcom, ale pokiaľ ty ideš príkladom v 18-19 rokoch, prečo nie? Myslíš si, že možno aj v dnešnom futbale sa vytráca taká vášeň futbalu a že trošku to ako keby sa preklapa do takého biznisu? Možno? Tak myslím, že sú to také spojené nádoby, áno. Že
musí byť tam tá spolupráca, lebo keď nemáš vášeň k tomu športu alebo vášeň k tomu futbalu, ten biznis asi bude ešte ťažko robiť. Taktiež tí ľudia, alebo aj tí hráči investujú do toho na základe nejakej vášne. Chápem, že je to o peniazoch, ale že niekedy mi to príde, že to až možno trošku také, vieš, že za takou hranou, ale OK, však to je proste asi ako všade, no to sa... Tak áno, ale myslím si, že pokiaľ by nemal ten človek tú vášeň, áno, ale to je pravda, hej, určite. Asi by mu to nefungovalo, určite už je to potom dané na tých biznismenoch, koľko z tých zárobkov sú znova investovať, čo očakávajú od toho naspäť, a to už je potom áno, nejaký taký ten ich model daný v tom, ako fungujú a ako majú vidinu toho, čo očakávať od toho. Mal si ty možnosť počas kariéry možno k niečomu sa dostať, neviem, hocičo, či už neviem, nejaký obchod alebo niečo, proste hocičo predávať, neviem, hocičo. Ako nemal som túto možnosť, poviem príklad, že niekedy tak človek uvažuje, a ja som tak uvažoval, aj som hľadal, alebo som rozmýšľal nad tým, ale je pre mňa je aj veľmi dôležité to, že s kým to robiť, áno, alebo kto ťa osloví, alebo čo, lebo viem, že to tak je a je to taká klasická nejaká taká natúra, že pokiaľ tie peniaze máš na to investovanie, nájdeš si partnerov veľa, ale nájsť si tých správnych ľudí, na to je pre mňa veľmi dôležité, ale ja som ako do dnešného dňa nemal takú ponuku, ale poviem, že som rozmýšľal a ešte stále nejako tak premýšľam, že bola by to pre mňa zaujímavá výzva smerom do budúcna, ale taktiež je to znova dané od obrovského množstva faktorov a vlastností, kedy človek môže ísť do niečoho, áno, potrebuje mať na to nejaké určite informácie, nejaké to vzdelanie, do čoho chce. Určite je to veľké riziko. Ísť do niečoho, s tým musí človek rátať a potom už je to o tom iba byť nejaký vytrvalý v tom. Tak. A hlavne vedieť, čo do toho znova človek investuje a čo od toho môže očakávať naspäť. Ale je to pre mňa taktiež možno taká malá výzva smerom do budúcna, možno vyskúšať niečo. Lebo vždycky, tak sa bavím, túto tému tu otváram, práve však hovorím, jak som spomínal, že o tom je aj ten podcast časti a veľakrát ma zaujíma, že či tí chalani niečomu pričuchli, jak sa hovorí, alebo že mali nejakú možnosť, lebo rovnako aj ja som bol taký, že mňa celkom takéto veci lákali. Nevedel som si predstaviť úplne, že trénerstvo, tiež veľakrát čak s chalami, so spoluhráčmi sa bavíš jasné jedno s druhým, že čo, ako možno v budúcnosti, ale to človek len tak ako rozmýšľal, že čo možno bude za 10 rokov, človek nevie, ale pri tom trénerstve som sa úplne nevidel a toto nejak tak prišlo, že niečo začať takéto robiť, budovať nejaký biznis, ale určite ako keby som chcel aj týmto motivovať chalanov, či už ktorí sú aj počas kariéry a či už sa dostanú aj k nejakým peniazom, ale nemusia mať aj nejaké obrovské peniaze, že vždycky sa dá niečo vymyslieť. Sú rôzne samozrejme špekulantské biznisy, nepoviem, alebo proste rôzne všelijaké takéto veci, ale normálne aj seriózne, proste, že vie to byť seriózne a vedia sa predpripraviť možno aj počas tej kariéry. By som chcel motivovať akýby chalanov aj k tomu, že počas tej kariéry aj či nejakému tomu vzdelávaniu, hej, a nemusí to byť len o trénerstve, môže byť možno nejaká vysoká škola. Možno sa spýtam ešte teraz v kabíne sú chalani, lebo som sa to pýtal Erika Grendel, mal tam veľmi mladých chalanov, ale oni boli niektorí stredoškoláci ešte, ale že či tam máte tam niekoho, kto chodí na nejakú vysokú školu alebo niečo také, že študuje? Tak tým, že dá sa povedať, že je tu viacej národností, áno, ale viem, že taktiež máme ešte nejakých stredoškolákov, ktorí aj končia, ktorí maturujú, dá sa povedať, že v tomto období a pokiaľ sa nemýlim, ale možno by som klamal, ale neviem, či jeden alebo dvaja chalani nechodia aj externe na vysokú školu. Myslím si, že jeden určite otázka je toho, že či ešte aj ten jeden, ale viem, že externe študujú vysokú školu. Hej. Lebo hovorím, že počas toho futbalu, počas tej kariéry, ono si to možno ani neuvedomujeme, hej, však jasné, že ideš na kávičku jedno s druhým, toto, vieš, otrenuje si leháro, však super, akože fajn, dobrý život, je to paráda, ale že je dosť toho času, hej, pomimo toho a dá sa vždycky niečo možno, ale hovorím, to musí prísť aj nejako prirodzene, jasné, nemôžeš do nikoho tlačiť, mne sa tiež, ako v 20 rokoch som na takýmito vecami tiež nerozmýšľal, ale postupne potom proste, jak človeku ide nejaké myšlienky a jak sa vyvíja aj tá kariéra, aj situácia, samozrejme aj od toho veľa záleží.
Ale myslím si, že aj keď chalani akože zarábajú dobre, tak je dôležité podľa mňa, aby nejak rozumne, hej, že niečo riešili, že nech to není len, že OK, teraz mám, ale je mi jedno, čo mám za 10 rokov, že veľakrát sa to stalo, však príbehy sú rôzne medzi kabinou. Ja mám takú poslednú záverečnú otázku, to tiež pokladám vždycky vlastne každému hosťovi. Ak by si mal odporučiť jednu vec, ktorá má najväčší dopad na dlhodobý úspech človeka, čo by to bolo? Ako úplne jedno by som asi ťažko našiel, ale pre mňa najdôležitejší je charakter, myslím si. A potom je to taktiež nejaká viera v niečo, áno. Čo robím, či už v biznise, v športe, taktiež aj viera v to, aj v zdraví, áno. Určite. Že pokiaľ si chorý, proste pre mňa je veľmi dôležitá viera a je veľmi dôležitá proste disciplína. Dneska bez tej disciplíny je ťažko niečo dokázať. Super, Klešťo, díky moc. A ja ďakujem. Ďakujem ti za zhliadnutie tohto podcastu. Ak ťa naša tvorba baví, budem rád, ak zanecháš like, komentár alebo odber. Pomôžeš nám posúvať tento podcast ďalej.